Hneď koncom predchádzajúcej sezóny začal hokejový klub Dukla Senica s prípravou na túto sezónu. V prvom rade zabezpečil klub financie, zatiaľ čo hráči trénovali individuálne. V piatok 25. augusta sa hokejisti pred začiatkom tejto sezóny prvýkrát stretli na zimnom štadióne a ďalšiu športovú prípravu už rozbehli spoločne. Tá príprava bude trvať nejakých, povedzme, že 5 týždňov, počas ktorých odohráme 5 prípravných zápasov. Podarilo sa nám vybaviť to tak, že všetkých 5 prípravných zápasov budeme hrať doma. 5.9. nastúpime v derby proti Skalici, kedy očakávame naozaj, že plné tribúny a dokonca chystáme nejaké prekvapenie pre fanúšikov. Druhý prípravný zápas hráme s Hamoliakovom 9. sobotu. Tretí by mal byť 15. v piatok počas sviatku s Partizánským. 23. privítame Levice a 30. vyvrcholenie tej prípravy s mužstvom z Viedne. A potom toho 7. tuším, tú prvú sobotu v októbri by mala začať proste majstrovská súťaž. Tá majstrovská súťaž ešte není jasné, že akým modelom bude prebiehať, ale pravdepodobne to bude takisto ako minulý rok, rozdelené na dve časti, na východ a na západ. Na západe by malo byť 7 mužstiev, takže by sme mali odohrať nejakých 6 majstrovských zápasov doma, 6 majstrovských zápasov vonku a potom zase by mala prísť nejaká nadstavba a následne play-off. Ciele klubu v tohtoročnej sezóne sú jednoduché. Cieľ je rásť, cieľ je vyhrávať a pre mňa výhra neznamená iba výhra v zápase, ale aj to, že si proste vychovávame fanúšikov, pôsobíme na nejakú mládež, že teda tí deti do tej prípravky chodia, že pomáhame tomu mládežníckému oddielu, tou našou činnosťou, tým, že máme nejakým spôsobom vzťahy s partnermi, ktorí sa na nás vedia spoľahnúť, ktorým prinášame aj nejakú hodnotu. Takže není to vždy len o tom športovom raste, o tom športovom postupe, ale vnímam to ako celok. Pali Krutý nám zároveň predstavil aj novinky v kádri. Minulý rok sme to mali naozaj že postavené hlavne na Senicianoch a na Skaličanoch. Teraz tomu není inak, ale máme aj nejaké posily. Ostal nám tu Dominik Hajas, vlastne, ktorého sme brali na play-off z Púchova, ktorý mal záujem ostať v mužstve. Prišiel Adam Bednár ako posila do brankoviska, ktorý je odchovancom Trenčína. Máme tu Šimona Stríža z Trebišova, veľmi kvalitný obranca, ktorý naozaj že nikoho nepustí, že je veľmi silný, vysoký hokejista, ktorý by mal v podstate tak typologicky nahradiť Marka Lopuchovského. Máme dvoch chalanov z Hodonína, prvým je David Janás a druhý je Ondro Šmach, čo je v podstate akoby najväčšia posila pred novou sezónou. Plus máme nejakých chalanov ešte z Bratislavy, je tam David Novosedlík, ktorý v podstate si musí to miesto ešte vybojovať a je tam Rišo Mišči, ktorý minulý rok hral za Trnavu, je to chalan zo Sabinova, je to práva útočník, ktorý by mal zvýšiť konkurenciu v útoku. Čo vás priviedlo do Senice? Palo Krutý. Bavil som sa s klukama vlastne delší dobu a tak nejak ja sa vôbec zvažoval, jestli ešte budú pokračovať nebo ne a nakonec tím, že tady sa hraje vlastne jenom jeden zápas za týden, tak to je pro mňa ako docela priateľné a navíc vím, co tady hraje za kluky a plus skvělí fanoušci. Pálio vás tvrdí, že ste jedna z najväčších posil tohto od nášho týmu, tak ako to vnímate vy? Ja to vnímam tak, že Palo Krutý opravdu rozumie hokeji, proto to říká, že jo. Čo vy očakávate od tejto sezóny? Ja osobne to, že sa budu baviť hokejem a doufám, že budeme baviť ako všichni fanoušky. To je si myslím najdôležitejší. Vo vlanejšej sezóne si pár zápasov zahral aj Seničan Branislav Rehuš, ktorý Dukle zostal verný aj v tejto sezóne. Dá sa povedať, že by som chcel určite zvládnuť väčšiu porciu zápasov, neviem, ako mi čas dovolí, ale chcem podporiť tento projekt, čo chalani tu založili. Ako vnímate vy túto sezónu, alebo čo od nej očakávate? Myslím, že minulý rok to chlapci výborne rozbehli. Ľudia chodili na hokej, určite to prilákalo veľa malých chalanov do prípravky hokejistov. Čiže dúfam, že my ako hráči budeme v tom pokračovať tento rok a prilákame ešte väčší počet možno fanúšikov na tribúny a aj tých malých chlapcov. Už len pripomíname, prvý prípravný zápas odohrá Dukla Senica v útorok 5. septembra proti Skalici. Stretnutie začína o 6. podvečer na zimnom štadióne.